tomto videu si ukážeme, ako zmeniť zamestnancovi jeho číslo účtu. Pôjdeme výber modulu, spracovanie miest, roli, pracovné pomery, dohody a podobne, cez pero do konkrétnej role zamestnanca. Na záložke rola, zrážky, spôsob výplaty, pôjdeme do platby cez dve bodky, následne časť iný účet cez dve bodky a prepíšeme číslo účtu. V našom prípade to bude nasledovný účet. Je veľmi dôležité, aby ste nezabudli vymazať aj staré číslo účtu vo formáte IBAN, pretože pri zapísaní sa vygeneruje nové. Dáme zapísať. Ak chcete, aby ste vedeli identifikovať platbu zamestnancovi, vyplňte si variabilný symbol alebo špecifický symbol. Ak nie, dajte zapísať. A následne zapíšte celú zmenu. Údaje boli úspešne zapísané. Potom je potrebné vykonať u zamestnanca prepočet mzdy. Na záložke mzdy, prepočet mzdy. Následne na záložke mzdy, vypočítané mzdy, mzdové položky môžete vidieť, že prepočet prebehol. A cez ikonku tlačiarne v hlavičke si môžeme pozrieť výplatnú pásku. Napríklad vzorovú výplatnú pásku 2 pásky na A4. Na výplatnej páske môžete vidieť, že sa nám zmenilo číslo účtu.